Jo, takže hello guys, dneska vás vítam pri novom videu, v tomto videu vás vítam zase pri dlhom videu. Možno ste si vždy všimli na tejto poličke, proste tieto flašky, sú to moje Prime flašky, ktoré zbieram už dlho. Takže možno už viete, o čom bude video, nielen miniatúry, ale z toho, čo teraz hovorím. Proste dneska tu máme nový Prime, ktorý je na Slovensku len mesiac a v Amerike akože už je možno tak pol roka alebo koľko. Ale pre vás Slovakov a Čechov, aby som natáčal, aby som ochutnal Prime, ktorý by ste nemuseli, keby proste by ste vedeli aspoň nejakú chuť. A dneska tu máme proste Prime s príchuťou strawberry banána, takže Prime jahodo-banánový. Sám som zvedavý na túto príchuť, lebo si mi hovorili, že chutí dobre. A John Marianek vravel, že vraj chutí dobre, akože jednom svojom videu, takže som zvedavý. Akože mal som všetky Prime a UFC, čo je a také debiliny. Videa, preto kvôli to, videa nemám proste, lebo mal som ich na starom YouTube kanále, len sa mi vymazal, to potom by som niekedy vysvetlil. A tak my sa na to môžeme pustiť. Ideme ochutnávať Prime, banana strawberry, alebo strawberry banana, to je jedno. Má to strašne peknú falašku, ale či to tak chutí, to sa dozvieme. Ideme na to. Takže po správnosti sa má každý Prime prehrkať, lebo to je ako juice, že proste na spodku je proste to najlepšie, tak neviem. Keby tak, niektoré Prime, napríklad UFC Prime ochutnával môj kamoš Medis. Choďte na jeho kanál, určite mu dajte odber, lebo akože, poviem vám, 150 odberov získal normálne, ale tie ostatné získal na editoch, ktoré robí. A on tie edity dal len potom do súkromných, teraz proste dal Cobra Kai Season 6 Part 2, trailer tomu veľa odberov dalo, takže proste dajte mu odber, aby mal aj klasických odberateľov, ktorých si zaslúži nielen proste za edity, ale za normálne videá. A taktiež podporujete aj mňa, dajte odber so zvončkou, aby mne neušli ďalšie videá, dajte taktiež like, aby ste ma podporili, napíšte do komunity napríklad váš najobľúbenejší Prime a my sa môžeme na to vrhnúť. Zvuk, neviem, niektorí youtuberi ochutnávajú, ale toto je britský Prime, to nebude mať žiadny proste zvuk, nejaký sound effect, tak. Vôňu proste to má ako tá jahodová žuvačka, takže. A je tam troška toho banánu cíte, takže som zvedavý, môžeme ísť na to. Nezabudni dať ale like skôr, ako vypijem trošku. Tak, ideme na to. 3, 2, 1, teraz. Ja vedel som, že to nám na jeden hod. Ale ľudia, je to výborné, oplatí sa to. Má tu chuť, ako máte jahodová šumienka a proste žuvačka, ako keby tam bola tá jahodová. Je tam cítiť taký proste minimum banán, je tam skôr viac tej jahody. Je to také kyselko sladké. Takže kto má rád takéto, tak odporúčam rozhodne. Ja som to napríklad kúpil z okolo 5 eur, takže to akože cenovo to je možno tá nevýhoda, ale ináč by to v pohode bolo. Zberateľ určite si aj flašku nechá ako ja. No, hodnotím to proste nejak 7,5 z 10, lebo tiež aké cena sa do toho ráta, že proste nebola príčetná. Akože v Anglicku a v Amerike to možno drahšie, ale tam nežijem, som na Slovensku a tam je to také debilnejšie. A ešte tam hodnotím proste, že tam ten banán bolo málo cítieť, aj keď by to malo byť jahodovo-banánové, bolo to skôr ako jahodové citrónové, tak akože proste 7,5 to stačí z 10, je to lepšie ako proste keby to bolo pod 5, ešte 5 je dobrá. Tak čauko ľudia, ja sa s vami lúčim, toto je koniec tohto videa, nezabudnite hodiť odber so zvončkom na tento kanál, aby vám neušli ďalšie videá. Do popisu napíšte svoj najobľúbenejší Prime, ktorý ste vždy mali, alebo by ste chceli ochutnať. A to je zatiaľ, tak čauko!